ti jebe, au. Nie, ty máš dobrú kožu, poď. Takú hrošiu. Takú hrošiu. Dziękuję. Nie, poď. Ty máš tu pod kožou, teba dobre. Však to neboli. Už teraz ne, ale to piči. No. 3. Ja, ešte dve musíš dostať. Nie. Ešte jednu musíš zobrať jednu, nemôžeš. Nie, dve je minimum, však to dievčatá dostávajú jednu. Poď. Rýchlo. Jak ujemne za chvíľu. Dáš telefón. Aj, ukľudni sa, dýchaj slboka. Treťa, nevydržíš treťu? Však si chlap, Kodo, však si chlap. Kodo si chlap. Vôbec. Čo ti je?